tomto videu uvidíte. Ja bych je připojil, to je so mnou host, No. ktorý bude strihať to video. Dostane ešte 1,5 zo streamu za to. A nedáme až stream? Nepočuješ si takto donate? Ne, nemusíme. A nemáme ani ide. Ideš ty prvý, alebo ja idem prvý do pyramidy? O. Takže tu. Hop, dávaj pozor, hej. Vieš, čo tam je dole. Neviem, čo tam je, ja sa teším. Jak Teším, ako odbukneš sa omylom. Keď máš málo. To sa spam povie. Pozri tam. Nie! Nemal lepší spam, to nemáš ty. Mám jeden diamant. Áno, odo mňa. Povedz ešte posledná scénka. Nehyb sa. Nie! To pôjde do... Toto muselo ísť do dať. Ideme. Dobre, čiže už ideme začať. Dobre, ideme začať robiť, hrať tu. Keby som tu mal strom, tak to sa nepáči. Nie nastaviť deň, všetko bez cheatov. Nezaboxujeme sa do zeme. Normálne, áno. Pozri sa, čo som našiel. Kde si? Poď, tady som je dole, je tu strom. Neviem, kde si ani. A tu je voda. To je ako stromu ti tu nechám. Nechám ti tam, ani si vyťažíš. Ja neviem ani kde si, ja som pri mori. Meno. Tu, Ja som ale to nie... videl, keby tak. A na aký si sú radniciach? Povedz. Ó, čo som našiel. Nové bloky, lebo to je na novej verzii. Najnovšie, ako som vedel dať. Už sa tu spavnú zombíky. Nemám skoro nič, A ja mám žiadne. nejakú základnú výbavu. Ja vôbec nemám nič, lebo ja neviem, kde si dol. Ja som ťa videl pred chvíľou, keď hovorím tvoje meno aspoň. Hej? Pretože to musím sa nasrať vrátiť. Je to kópia Čerskej veže. Ja som ešte nevidel ju. Lebo idem sa vrátiť trochu, možno. Telefón. Idem sa vrátiť. Je to kolo vody som. A už asi viem, kde si, tu je strom, už si to vidím. No, vidíš to? Ale to není vyťažený vôbec. Skeleton tu je, ale nevidel ma. Kolo vody choď. To je strom, zaťažím ho. Je A to že tu nie je kolo vody. vôbec vyťažený strom, čiže tu si nebol asi. Vyťažený. Ja mám jedna pol srdiečka, lebo má to ten... Ja mám o 2,5 menej, nie tu som ho mať. Ťažká matematika. Aj creeper tam je, nie, to je ten... Môže Bola prežijem. sa omrieť. To je slnečnou kulár nevidím. Lebo video nechcem točiť sa dlho, lebo ty to budeš strihať. Nepovedz, aké dlho chceš strihať. Ja nemôžem bežať a naháňam mám... Neviem, kde si. To je naša prvá noc. Okolo toho, kde sa spavnuje som. Počkaj, čo som... Ja som našiel dedinu. Tam vyhodil. Zober dve postele. A to uvažil moja posteľ. Aj crafting table tu je. To Jaký si table? zober. Asi v inej dedine, kde ja som bol. Asi zľahol som sa. Povedz radnice X, Y, Z máš aké? Ja mám... Ja ti napíšem do chatu. Tvoje čísla. Počkaj, nie, ja musím do domu. Počkaj, dobre, to tam mám dobre, protože ma ich nezabil. Napíšem to nice. Napíšem ti to nice. Som ti napísal. Radnice. 2, 4, 3, 6, 6, to je ode mňa 200 blokov. Ja idem za tebou. Nevidel som nič, ja nevidím nič, čo. Ale ja si idem po veci, ja som umel 10 blokov spavnu. Tak prvý dog je, mám okolie, ale seš nad hlavou a na tom mieste skeleton. Nejaká maličká dedina. A toto video by bolo dobre, keby malo pod 20, na chvíľu som u teba. Aj ťava tu je, som zabudol, že tu sú aj ťavy. Tu si, ešte nesi v dedine, keby. Nie, to... Ja si to idem dať spam point, to by šiel drevo. Ten je to zničiť, môžeme. Čo tam? Čo tu? Gameplay odpalil postiel. Ja prečo tu to ten... Počkaj, a môžeme mať železo zadarmo. Áno, poď spať najprv, tu sú dve postele. Tu poď. Poď. Ja môžem vonku spať. No, to je ešte. Dajem si postiel so sebou, mám ja piesku. Ja skôr nepočúvam, to je tu zomieram. Vrahite sme to bezpečami. Poďme ho zabiť. Pomožme ho trochu. Železo mám. No, mám železo. Zase, opatám motiku. Ja nemôžem sprintovať, lebo... Nemôžem to plné video zabiť a dať si tam To postiel. je veľmi bol vyspávne, by som povedal. Či nemusím o sedlo. Ideme.
Idziemy. Dobra. To żelazo wyużyjemy spolu. Mhm. Tu możesz iść, tu jest żelazo takie. No ja się kąpać nie mam. Ja to jestem do komentarzu, a to potom vrátim vyrovnaný. A keď to pridám módy v budúcnosti, prestał sa, ktoré super. Ale ty si chceš jak ja, bo ja mám veľmi málo všetkého vôbec. Náš si poste, ale nechcel sa zabiť. Nie. Neviem, či môžem hovoriť na YouTube. Mhm. Už to točíme 10 minút. A nemáme ani ide. Ideš ty prvý, alebo ja idem prvý do pyramídy? Takže O, tu si dám postel. no, lebo úplne... Tu budú zombíci. Nemôžem Tu budú aj spýtať. pás. Pani dávaj pozor, hej? O vieš, čo tam je. Neviem, čo som ja sa teším. Jak Tešíš, spadnem. ako odbukneš sa omylom. Neviem sa. Keď máš To sa málo, určite. ja úplne všetko zober, aj dokonca nitku, úplne že všetko zober, čo tam je. Aj, možno aj TNT zober, TNTčko 100% musíš zobrať. Dobre, diamant. Ó, dobre. Škoda, že Veľa to nie. zlata. Zlaté armory na konia. Bože, Daj diamant, ešte daj čo som mal. Template. no to si mal stredný blok zničiť. No, dobre. Ty ma vidíš, alebo čo? Ja to vidím, ja teda celý čas pozerám. Zízam na teba. No, bo mi treba by mi trebalo sa nájsť. A mne by trebalo sa dostať hore. Však tam máš bloky, by malo byť v tej čestkách. Aj čistý piesok. No a všetky TNTčka si zobral, aj z tých 9. Počkaj, to je, neviem, počkaj tomu. Hej, ešte Idem počkaj. tie máme. A buď tam ešte chvíľku, a dokedy tam, tu je. Ale Nič nič tam není, môže to byť. treba. Ja by som odložil tieto veci, čo máme. Ja mám troječku, keby dáš. Chceš niekam ísť? Dobra, už idem, to bude teda nekonečná púšť, toto je veľké. Treba už ísť. A počkaj, a máš nejaké meso, hociaké? Koľko chceš? Za dobre, toto mi stačí. Máš teda. Koneš. O, dosť veľa. Začal. Takže teraz budem pýtať, čo chceš za strihanie Čo? videa? To nemám. Aby ľudia vedia, ako ty latovi. A čo mám? Lebo papky sa vykraftím. Ja mám trochu dreva, tak môžeme toto robiť loďku. Ja idem kolo vody, aby som našiel nejaké stromy. No čo ja vidíme, ale ja mám drevo, lebo ja som našiel strom vtedy. Moje, všetko moje. Ja som Ja idem za nepočul tebou. tvoju odpoveď, ja som ťa nevnímal. Takže čo chceš za to strihanie videa? Prepáč, čestne to tak. Čo chceš za to strihanie videa? Neviem. Po videu. A to môžeme mať aj kosti. Ja počuť. Pomoc. Nie, to je najhorší mob, to je počkaj, nie, to nie je to ten chicken jockey. To je to ten. Ale neviem, či keď ďalší. Malé, otravné, hnusné. Tak som si dal spam poviem. Aj tvoje veci nebudem brať, hej, už si môžem zobrať. Pozri tam. Nie, ešte ja mňa zabil. Ja som... Čík. A mi povedz súradnice. Mi povedz Takže čas súradnice. nemám, som ťa ukradol. Hej, však nie, a povedz mi súradnice, rýchlo. Hej, ja som si myslel, že si dal tiež spam poviem. Nie. To budeš mať cestu. Aj kosti mám aspoň. To si napísal? Dobre. A prečo som tu? Počkaj. Ja som našiel svoje veci, čo tu sú. Počkaj, to sú tvoje veci, alebo koho? 20 blokov od išia, to si nevidím. Ja som našiel tvoje veci, že tu, veľmi blízko ku spavnu. Ja viem, ktoré to sú. Ja som sa naučil, a to ma zombík zabil. A som mám veci. Strednice, nové strednice sú. Koľko blokov sú do mňa? Našiel som, keď vidím správne, strom. To má creepera. Tu vedaj strom, pár blokov odo mňa. Vyťažený asi. To som ja, a to som asi ja vyťažoval. Je tam jeden blok, ktorý hrá aspoň. Každý blok je už to. Takže nie sme o tom. Je mám sadenice. Môžem vypestovať ďalší strom. Dobre. Mám nejaké kosti? Mám veľa kostí. To dobre, ale nemusíš všetkými. Môžeme si niečo nechať. A už mám stromček. Nie, som sa až... Som trošku už ďaleko išiel, ako tak. Ja som nedaleko, mňa vidíš to miesta, ktoré som ti poslal. Presne 117. A musí byť aj to posledné číslo, to stredné je iba výška. Ja viem. Lebo už by som mal ísť ku tebe o chvíľu byť. No mal by si tu už byť.
A už o chvíľu zase Ale noc. ľudia, keď toto video točíme šibačka, napíšte do komentára, koľko ste zarobili. Ja som zarobil 115 eur som zarobil. Ja dneska nemám iba 60, všetky peniaze, čo mám, som poslal do skupiny. Hej, Čo mám vykraftiť z 3 ironov? musí. Počkej, a ja nemám No ja posteľ. vidím, co si mám povedal. Hej, počkaj, a mi treba posteľ ešte. Lebo som že Ja ty by si mal. neviem, kde je tvoja postiel. Ale nezobral ste veci. Ja som cez nich prešiel, ale postiel tam neviem. Prešiel som cez tie itemy. No tam nie, tam ideš ty. Ne, Ideme, neboj sa, ideme. môže to Máme ďaleko CD tebe. a chceš strom? No. Chceš môj strom? Dobre, chceš odplatu za tvoje veci? Ale stačí už rýchlo, už seba obísť. Si ty, Nie, stojí na mne. Sme hneď tam, jak sa spadujeme. Ja vím tvoje meno. Tu A čo je je tam? odchodné No. tvoje veci, tu. Dobre, rýchlo, počkaj, už musíme už o tom utekať. Poď za mnou radšej. Hlavne ja som svetlo, ja pevne chceš ho vidieť. A na čo máš tam toto? Ako ty to preto A to je uhlie. Hodilo vyťažiť. No aby si Máš nespal do nejakú- lavy. Aby si nespal do lavy. Kameň by sa hodilo vyťažiť iba. No, počkaj, ja mám, či ja nemám? Ja nemám to ten. A na čo si robil to tu? On kameň tu je aspoň. To na čo ťažím kameň? Hej, ale tu je jeden taký, čo je. Ale spal do lavy. Tento budeme vypekať. Vyrobím akože možno pec, alebo čo mám vytvoriť? Výbavu? To je radšej výbavu, ne? Aj meč, aj sekeru a všetko. Ale pre teba bude meč. Dám ti lohu, choď po blok hliny. Je mi jedno ako získaš. Ako blok hliny No potrebujem. ja. Ako je tu ide? Ja ťa pred ním ochránim. Ja som tu počal malu, som tu mal. Au. Získal si ten blok? Aký blok? Tá, jeden blok hliny, to ti povedal. Tak, chceš to výbavu, alebo nechceš? Hej. A čo máš získať jeden blok hliny? Aj úplne jedno, ako ho získaš. On Ja ti poviem, že to je- to už mám skoro ho. No, už mám. dobre, to dostaneš odmenu. Jo. Teraz mi došlo, čo som mohol vytvoriť. Ja to neviem spomínať. Takže, ďakujem. Takže tu máš dačo. Ďakujem. Vytvoril som ti výbavu. Chceš vedieť, na čo som toto potreboval? No. Blok hliny? Hej, no vieš. No ty vieš, na čo. Dobre. A dám ti kosti, a môžeš si potom ty urobiť. OK, takže... O, to sú to Máš 9 listy. kostí. Toto je 9 kostí. Alebo nie, dám ti bowly radšej než kostí. Počkaj, možno to ide. Ja si robím ironový krmpač, čo ste na to? Dobre, chceš. Grestia. Mám motiku a lopatu vykraftenú. O, vysoký strom. Vypadú také sadince. No, tá mám, ako už som videl z tvojich. Sa Taká dlhá noc. Čau. Povedz? Ja sa môžem aj odpojiť od servera, ne? Tak keď som to nejak nastavil, že jeden by stačil, aby spal. Tak budeme AFK chvíľu. Proste ten mesiac už pomaličky zapadá. Už do chvíľu bude deň, zase tak povedať. Moment, ja si čo... Ukazuje nám tu dní, ale som si to nikdy nevšimol na Minecrafte. Koľko dní sme to napríklad. Light, Sky, Block... Kde to ukazuje dní? No tak keď dáš F3, tak vtedy tam vidíš. No hľadám, kde tu píše sa o dňoch. No, už sa začína svetlo, takže už sa pohneme Aha. takam. Au. Treba sa mňa. Aj, No. ďalší zbeháme. Ja potrebujem trochu mesa. Nie, som zomrel. No ti. Nie sme ďaleko od spawnu. Nie sme ďaleko. Á, to si veľmi blízko. Už si idem po veci. Aj teba zabil. Ja som to aby som sa dohealoval. Aha. Dobre, že to bolo blízko spavnu. Ja popravujem veci v jaskyni. Mám dosť bordelov v tom inventári. Len sem dám nejaké emeraldy. Toto je asi tvoje, toto.
O, to dobre. Kameny si sa mal nechať, iba meč, kde mám. Dobre, Ten nie. zmizol. A, tu je. Halo. Hlavne nejaké, môžeme ísť. Ja si dám posteľ pred smrťou. Mám som dať hard, No ale a to asi neviem, či sa bude dať. Ideme do jaskyne. A hej, on počkaj, sa musím... Tie veľké jaskyne, myslím. Však ja vidím, ideme do nej. Mám 13 stoječiek, môžeme ísť. Mám jeden diamant. Áno, odo mňa. Ktorý som 6 nezískal. Som skočil do pyramídy a ukradol ho. Kradovo. No, som vyťažil uhlie. No a potom ťa bude vidno. Tam dole chce skočiť, že? Dajme si Ja si som to svetel z Minecraft. Aha, ja som skočil do vody. Mám TNTčka, vyťažím si ešte flint. Jeden z tých. A to tak slabo vidím. O, creeper. O, počkaj, to je lápis? To je lápis? To je veľmi rýchle. Počkaj, jak to nemôže byť ten nejaký Našiel som rekord. projekt Daytona bojovej. No, došli mi tovečky. A mám lávu. No a vieš koľko, a mám veľmi veľa uhlia. Mám až 15 uhlia, alebo 16. Počkaj si robím. Dobre, ja tu budem, mám crafting. Ja mám už 24 torčík a dosť veľa uhlia. Poď ku mne, ideme vypekať. Dobre. To ešte tu doťažím. Dobre, vypekanie. Stále mám otázku. Dobre. O, a že odhoduje. Mám flint and steel a 9 TNTčka, vieš jak to dopadne? A na čo? Ty si kúpiš taký pekný domček. Takhle. Končí tu ti sú. oheň. Eko, vlož to tam. A tam nič není. Dobre. Teraz som mal iba jedno uhlie. To dole, vidíš tačo? Lebo ja nie, to je škyba. Vynikajúc. Nie! A ten tu je dneska. Má veľmi veľa A tu to je železa. O, až to ten... Iba som si podpal nejaké veci. To. Ja som chcel robiť tu... Ja to preto to robím z čestku, aby som si tam dal veci svoje. Ja si niečo musím vytvoriť, aby som bol v základnej obrane. Ja ti robím ochranu. Poďme, čo som dal tebe, a poďme, čo som si sám zobral. Lepšie ak nič. Keď sme to ešte mali blok hojný, najlepšie. Uj, Keď som to osvetliť. za čo robím? Nie? Spadol som. Ja to môžem aj robiť bum bum. Mám TNTčka. A máš, tej čestne sú pekné veci. To náhodou moje templatey, to som ich vyučil z pyramídy. Jak ješ prvý? Alebo ti to dávali? Creeper, dvaja! Kámo, Kde ho tam dám? Nie? Neumieraj. Nie, to máme srdiečko iba. O to chráň iba, halo. Pozri sa, mám zapaľo, poď sem. Nie, ja čo. Zo zlata ti robí kvedia mňa. Prečo tie youtuberi sú takí dobrí a prečo sú ja takí Je to ten, jak sa volá, čo tam je? Spawner. Nie. O, jak sa trafia, ako so smeťačkou. A to tu je toto. Ale nesný aim. Trošku málo mám kameňa. Tak, kde sme? V jaskyni? Nie, ja som zomrel, to víc. Je iba uhleť niekam. No uhlie to je lepšie ako meď, možno. Čože ešte? Každý 20 Prosím, iron. hahaha. Som sa. To, čo sa vypeka, je tvoje. Ja si jem odložiť... Alebo dielne častky. Tam. Máme blok hliny, ideme pestovať strom. No a to ešte som dokopal sa do železa. Do železa som dokopal. Do môjho železa. Každý 20 iron som ti dal. Nie to to. Ale mám povedky. Dobre, ja... To je veľmi rýchlo. A ešte s mojím brnením.
Si dávam Čo mi vypekať zove, svoje. čo moju. Ďakujem za helmu. Au, aj tu je trošku pár vodou. Jej! Bože, ty umieraš dobre. ako... Ty umieraš ako mucha. Čo keď mamička vidí, hneď tam zabíjala. Tá, ja to robím schválne. Kde mám TNTčka, keď ich potrebujem? Tam sú, aj... Rýchlo, tam sú. Na mňa sa pozri. Tam sú. Ideme to tu trošku rozbombiť. Čo už strašil. A čo si povedal, či... Rozbombiť. Ja som to zastavil dole. Ja však môžem robiť si armor. A som robil helmu, aj keď som už mal helmu. No, aby si chcel helmu Robík ma hodil na zadarmo. kubíka. Chcel by si helmu zadarmo. A helmu mám, teda čo? A dojď. Už máme 3 A neviem, helmy. kde mi leží. Neviem, kde leží tá helma. No to ja mám helmu, keď chceš. Moju helmu, čo som ja vyhodil z inventára. Hej. Pomilou. No to je moja helma, ja som sa, že si vykrátil nejakú. To chce, to som si ja vykrátil. Máš. Ale tie indička v iném stylu mám. Nepotrebuješ slnko? To dobre. Ja som si aj v tom. Vynikajúce, aj mne by to bolo. A ti nepočkaj, už mám. Už trošku dreva. Tak poď si. Ty redstone, ja som dokonca redstone našiel. Už. To trošku tu má, ale ja vidím dosť dobre. Čiže creeper tu je. To mi trošku pomohol. Ja nemám rád creeperov teraz. Keby to bol hardcore, to by bolo... To už by sme mohli 4 servery A robiť. to po 5 minútach to točené. Čo? Vieš, že budeš tá 45 minútové video strihať? Ale vieš, môžeme robiť koniec. Teraz. Budeme hrať trochu za no do spawneru. Ja neviem spawner. Hej, ale neníč ho, hej? Ale neníč ho. Tam som ho chcel osvetliť. Dobre. Nie ničoho ničiť, Si neosvetil ho chcel osvetliť, ale my ho si tam postavil ten tyčko a ho zapálil. Áno, osvetlil. Dobre, Z toho videa to je všetko. A dajte mi like, odber a čus. A moment, ešte posledná scénka. Nehyb sa. Ne! Toto muselo ísť do videa, toto kvôli tomu som robil.